Toto je Redhead DX 5000. Na 1 meter má výkon 15 000 luxov. A ja som tu ešte výkonnejšie svetlo nemal. Takže pripravte si sietnice, lebo dnes sa ideme pozrieť na Redhead DX 5000. Čaute filmári. Už sme tu mali hocičo, hociaké svetla, ale ani jedno nemalo taký výkon ako toto. Je to Redhead DX 5000 a je to vlastne vlajková loď takýchto kop svetiel od značky Redhead. Má výkon 500 W a svieti 45 000 lumenov. Ja si myslím, že neviem, či mám dostatočne veľkú miestnosť na testovanie takéhoto svetla, ale každopádne poďme si ho rozbaliť, poďme sa pozrieť, ako vyzerá toto LED svetlo. Poďme na to. Pozrite sa na to, takáto je k tomu rovno taška. Ja tu mám aj svetlo Redhead DX 3000, ktorým teraz svietim. Počkajte, vám ho aj ukážem. Toto je kufor na Redhead DX 3000, ktoré som naozaj považoval za veľmi výkonné svetlo. Samozrejme aj je to veľmi výkonné svetlo, ale pozrite sa na to, toto je skoro raz taká veľká taška a raz taký výkon. Takže, máme tu napájanie káblové. Druhý káblik. Zdroj k svetlu. Je to dokonca možnosť toto svetlo napájať na 4 V-mount batérie, čo vám nepoviem presne teraz, že koľko to vydrží na tom, asi nie veľmi dlho, lebo je to prirodzene aj veľký žrút. A tu už máme DX 5000. Kovové telo. Robustné veľké svetlo s neuveriteľným výkonom. Toto svetlo obsahuje Bowens mount a clona už je v balení. Rovno na tejto clone je prirobený držiak, ktorý bude slúžiť asi na nejaký dážnik alebo nejaké iné príslušenstvo. Bum. Ovládač. Štandardný Redhead ovládač, ktorým si viete nastavať intenzitu svetla a prepínať si rôzne kanály tohto svetla, keď ich máte viacej zapojených. Toto svetlo ja už pár týždňov testujem a musím povedať, že vás jeho výkon naozaj prekvapí, keď ho zapnete prvýkrát. Vypáli vám to sietnicu, takže odporúčam slnečné okuliare. Ja tu k nemu mám ešte aj takýto parádny softbox, originál od Redhead. Pozerajte na to, ako sa to dá krásne poskladať. Čiže asi takto nejako vyzerá Redhead 5000 so softboxom. Máme svietiť. Poďme si to na záver teda všetko zrekapitulovať. Redhead DX 5000 o svetelnej teplote 5600 Kelvinov s výkonom 45 000 lumenov so zdrojom, ktorý vieme napájať na 4 batérie, Bowens mount. Redhead spravil ultimátnu svetelnú zbraň a určite nebude chýbať na mojich najbližších točeniach. Takže odporúčam, zostaňte kreatívni a vidíme sa pri ďalšom videu.